proničeš me svega i poznaješ. Ti me poznaš. Ti znaš. A vješ, keď si sadnjeme, aj keď vstanjeme. Zdaleka. Zdaleka. Už myšlienky moje poznáš. Neizmierno si velik. Si nesmierne veľký. A opäť tak blízko. Blízko da i večera. Tak blízko, že aj dnes večer počuješ volanie môjho srdca. Počuješ a vidíš každý môj šepot i krok, každú moju túžbu, všetku moju radosť, ale aj všetku moju bolesť. Vykupiteľu, ďakujem ti, že aj dnes si prevzal na seba ťarchu mojich starostí. Tvojej prítomnosti sa nebojím svojej nevládnosti a preto ti dôverujem, Ježišu. Pane, tak ako dieťa, ktoré oddychuje v lone matky, a ja darujem svoje srdce tebe, aby si ho ty očistil, aby si ho naplnil, aby si ho uzdravil. Volajú ma otec Milan, pochádzam zo Slovenska od Levoče. Tam je tiež veľké mariánske putnické miesto, na Slovensku najväčšie, Levočská púť. A je to vždycky každého 2. júla. A tam teda púť, je to sviatok navštevy Panny Márie. Panna Mária navštívila Svetu Alžbetu, takže toto je v Levoči. Odtiaľ pochádzam. Do Medžugorja som sa dostal tak, že predtým som bol na fare a ľudia chodili do Medžugorja. No a čo ma prekvapilo, to, že ľudia, ktorí prišli do Medžugorja, tak sa, pokiaľ mi to rodinný rozpočet dovolil, tak každý rok sa vracali do Medžugorja. Bolo to pre mňa také zaujímavé, že čo to v tom Medžugorji, ako to je. A tak som tu prišiel poprvý raz v roku 1996. To bolo rok po občianskej vojne v Jugoslávii. Všetko bolo rozbité, rozstrieľané, keď sme tu išli. Ale zač Medžugorje nie. Rozprávali, že na Medžugorje padli 2 bomby, ale ani jedna nevybuchla. Že Medžugorje Panna Mária uchránila. No a Medžugorje, také najdôležitejšie miesta, ktoré sú tu v Medžugorji sú, tak to je samozrejme kostol. Kostol, ktorý je zasvetený svätému Jakubovi. Potom je to kopec zjavenia, Podbrdo to volajú, tam sa Panna Mária zjavila. A potom vrch, ktorý sa volá Križevac, a to je krížová cesta hore na kopec. Tu sa Panna Mária zjavila v roku 1981, prvý raz, a to bolo 24. júna, na sviatok narodenia svätého Jána Krstiteľa. Dve priateľky sa prechádzali, to bola taká lesná cesta, pod Križevacom, a jedno z tých dievčat, jej zomrela asi 2 mesiace predtým mama. To dievča sa volá Ivanka a jej priateľka tu bola na návšteve zo Sarajeva. Jej rodičia pochádzajú z Medžugorja, ale odsťahovali sa za pracou do Sarajeva.
Takže s rodičmi žila v Sarajeve, ale chodievali do Medžugorja, lebo tu mali starú mamu. Tá dievča mala starú mamu. A vtedy podvečer sa prechádzali pod vrchom, teda kopcom, ktorý sa volá Podbrdo. A naraz Ivanka z ničoho nič, ak išli, hovorí, aha, Panna Mária. A Miriana, ktorá s rodičmi žila v Sarajeve, tak si tak myslela, no pred dvomi mesiacmi jej zomrela mama. Tak nejak s týmito myšlienkami nejak tak bola. Ale keď obidve pozreli na kopec, tak videli, ako oni popisujú ženu uchvatnej krásy, ktorá v ľavej ruke držala dieťa a pravou rukou im kývala, aby prišli. Dievčatá sa toho 24. júna zľakli, tak ušli. Ale na druhý deň, ale rozprávali, že videli Pannu Máriu a ľudia to brali samozrejme z pochybnosti a ešte aj ich tak, že jak môžete tak o Panne Márii rozprávať. Ale rozchýlilo sa, veď pred 37 rokmi v Medžugorje to bolo pár kamenných domov. Takže sa to raz, dva roznieslo po. Na druhý deň pomáhali tie dievčatá rodičom na poli. Tu predtým pestovali tabak a samozrejme vinohrady, ktoré aj dnes ešte vidno. Ale v podvečer 25. tie deti hnalo, čo si volalo, čo si znova na to Podbrdo. A keď prišli tam znova, to isté videli, ženu uchvatnej krásy, v ľavej ruke drží dieťa a v pravou rukou im kýva, aby prišli. Tento raz sa už nebali, nezľakli, ale vybehli hore. Nakoniec už boli tam aj ľudia, boli zvedaví, že čo sa to tam robí. Keď prišli na to miesto, tak sa pýtali, videli tú ženu, hej, uchvatnej krásy s dieťatkom, na také, kto ste? Ona im povedala, som Panna Mária, kráľovná pokoja. Matka Božia sa tu v Medžugorji predstavila ako kráľovná pokoja. Viete, že vo Fatime sa predstavila ako kráľovná presvätého ruženca, v Lurdoch ako nepoškvrnené počatie a tu sa predstavila ako kráľovná pokoja. Tak ľudia videli, že kľačia tie deti, všetci pozerajú jedným smerom, ústa im idú, ale hlasok nevyjde. A tak boli, teda hej, tak pozerali, čo sa robí. No a jak skončilo to zjavenie, Panna Mária odišla, oni spustili hlavu dole, no tak sa pýtali ľudia, že či videli a čo videli. Áno, videli sme ju, predstavila sa, že je Panna Mária, kráľovná pokoja. Rozchýlilo sa to samozrejme hneď po celom okolí, tu začali prichádzať ľudia, lenže vtedy tu bol Tito, komunista, ktorý vládol v Jugoslávii, tak hneď komunisti a polícia začali ľudí rozháňať, lebo všetko išlo tam hore na to Podbrdo a ich rozháňali. A jeden raz, keď teda ich rozohnali, tak deti utekali dole kopcom a Marii Pavlovič sa Panna Mária zjavila celá v čiernom, jak utekali dole, celá v čiernom plakala a povedala, že pokoj musí nastať medzi Bohom a ľuďmi a medzi ľuďmi navzájom. To je hlavné posolstvo Medžugorja. Panna Mária, ktorá povedala, pokoj musí nastať medzi Bohom a ľuďmi a medzi ľuďmi navzájom. Oni ľudia, keď to im deti povedali, tak hovorili, no jaký pokoj, však tu je pokoj, tu vojna nie je a niečo také. Ale presne na ten deň o 10 rokov vypukla občianska vojna v Jugoslávii roku 1991 a trvala do roku 1995. Panna Mária sa tu zjavovalo, prichádzali ľudia, no a hoci čo robili tí komunisti, tak samozrejme nemohli nič, aby ľudia, prichádzal národ, prichádzali ľudia aj z iných krajín z celého sveta, hoci sa tu strieľali a zabíjali.
tak deti, keď tá polícia stále ich šikanovala, tak poprosili panu Máriu, že či by sa nemohla zjavovať v kostole. Takže sa najprv tak zamyslela a potom súhlasila. Farárom tu vtedy bol Jozo Zovko. A keď sa zjavila pana Mária prvý raz, tak bol v Záhrebe a dával duchovné cvičenia v Záhrebe. Zrejme pred Františkánov. A keď sa vrátil naspäť, tak sa pýtal, čo sa robí. No aj mu povedali, pana Mária sa tu zjavuje a ľudia prichádzajú. Tak prišiel aj on hore na to podbrdo, kde tých ľudí tam bolo. Pozeral všetko, čo videli. No a keď ich policia rozhaňala, tak vleteli do kostola. Jozo Zovko práve tam vtedy bol. Modlil sa v kostole a keď zabuchali na dvere, tak otvoril. Hovorí, že policia nás naháňa, tak ich zobral a skryl ich na fare. Keď už sa nedalo na to podbrdo izbe, tí policajti tam vystrajali, tak jak bolo, že či sa nemôže zjavať v kostole, tak keď vojdete do kostola v Medžugorí hlavným vchodom, tak na ľavej strane, kde je oltár, na ľavej strane je sakristia, ale po pravej strane bola taká kaplnka. Tak tam sa im zjavovala Panna Mária. Teda určitý čas. Lenže ľudia prichádzali, nedali pokoj, oni síce aj zapečatili dvere kostola a tak, ale ľudia to rozobrali, že videli, že to jednoducho nejde, celý svet tu prichádzal, všade sa rozprávalo aj to, čo tu vystrajajú tí policajte, tak už potom po tejto stránke ustúpili. Lenže bolo to treba na niekoho povedať, že kto to vyvolal alebo niečo také, tak samozrejme povedali to na Joza Zovka, miestneho farára. Oni ho zavreli, Joza Zovka, a odsúdili ho na 3 roky. Lenže svetová verejná mienka, keď to počula, bolo z toho halo, tak už potom ustúpili, bol vo väzení 1,5 roka. No a čo on robil, čo s ním robili vo väzení, tak neviem, či ste to počuli, či nie, len tak v krátkosti. Ho tam bili, visel nejak tak na takom klade, hej, za ruky, ľadovú, teda studenú vodu, na ňoho lilali cigarety na jeho holom tele, teda hasili. No ale už keď bola, hej, tá svetová verejná mienka taká, tak ho potom z basy pustili, ale už nesmiel prísť do Medžugoria, ale bol na fare v Tihaline, to je asi 30-50 kilometrov pred Medžugorím a tam bol. Ale aby takto bolo Jozo Zovko, a keď sa vrátime naspäť do Medžugoria, tak deti tu boli, tu žili, zastrašovali ich, čo všetko s nimi robili, to asi nie je potrebné to rozprávať, ale zastrašovali ich. Maličký Jakub, ktorý mal vtedy 9 rokov, keď sa Panna Mária zjavila, a nutili ich, že si to oni vymysleli, obviňovali ich, že sú zdrogovaní. Potom prichádzali, navolali tu psychiatrov, ktorí ich vyšetrovali, ale na druhej strane tí psychiatri boli natoľko charakterní, že povedali, tí deti ani nie sú nadrogovaní, ani nie sú psychicky chorí, sú to normálne zdravé deti. No a čo na tom ešte je zaujímavé, čo sa týka toho zjavenia tu, keď sa Panna Mária teda tu zjavovala, tej dievčine, tej Ivanke, mama zomrela asi pred 2 mesiacmi, tak sa pýtala na svoju mamu. A Panna Mária jej povedala, tvoja mama je pri mne. Aj na ďalšom zjavení a ju Panna Mária doviedla. Takže Ivanka aj ostatní videli mamu, jej mamu, a mama jej povedala, hej, pri Panne Márii, keď tam bola, že som šťastná, že som ťa porodila, lebo si ťa vyvolil Boh. A ešte ju upozornila, a počúvaj starú mamu. Toto mama povedala, aj Ivanka, keď vydáva svedectvo, tak hovorí, áno, ja som Pannu Máriu videla, ale videla som aj svoju mamu, ja som sa s ňou rozprávala.
Moja mama, ktorá zomrela, ja som s ňou rozprávala, smrť nie je koniec. Moja mama žije. Ja som sa s mojou mamou rozprávala. Tak tá Ivanka ešte teda vydávala takéto svedectvo. No a pána Mária sa tu zjavovala každý deň, zjavuje každý deň. Z tých vizionárov, ktorým sa pána Mária zjavovala, tak im dáva aj tajomstva, ktoré raz majú vyjaviť. A ktorých z tých vizionárov dostane tých 10 tajomstiev, tak tomu sa už prestala zjavovať každý deň, iba raz do roka sa zjavuje. Tak 10 tajomstiev už má Ivanka, 10 tajomstiev má Miriana a 10 tajomstiev Jakub. Im sa už zjavuje Panna Mária iba raz do roka, ale Miriana má ešte mimoriadnu výsadu, že sa jej zjavuje každý mesiac v druhého dňa každého mesiaca k Miriane, lebo Panna Mária sa s Mirianou modlí za neveriacich. Ona ani nehovorí, že neveriaci, ale tí, ktorí nepoznali Božiu lásku. Tak to zjavenie ešte Miriana, okrem toho, že raz do roka má 18. marca, ktorý sa jej Panna Mária zjavuje, tak aj každého druhého. A potom ešte tej Ivanky sa pýtali, že ako mohla hneď na prvý raz, keď ju videla, vedieť, že je to Panna Mária. A ona hovorí, moja stará mama mi povedala, že v nebi žiaden svätý nemá okolo hlavy korunu z 12 hviezd, jedine Panna Mária. Tak Ivanka identifikovala Pannu Máriu, čo aj samozrejme je pravda, čo aj povedala, že je pravda. Tak to sú, teda ľudia tu prichádzajú dnes z každého, z celého sveta. No a čo, ako charakterizovať Medžugorie? Medžugorie, tak to aj nazvali, je oáza sveta a spovednica sveta. Najväčšie zázraky k Medžugorii sa dejú vo spovednici. Tu prichádzajú ľudia, keď prídu, ktorí už 10 ročia, veľké roky neboli na Svätej spovedi a naraz tu Medžugorí idú na Svätú spoveď, vychádzajú zo sveta vyspovedaní, vychádzajú s plačom a s ľutosťou, že toľké roky boli mimo. No a oáza, že je to oáza sveta, to je naozaj taký mimoriadny pokoj tu. Aj ľudia, keď prídu a už odchádzajú, bo najden obyčajne tí sú tu prichádzajú na jeden týždeň, veď tu prichádzajú otcovia, matky, rodín a doma ich čaká svoja rodina. Takže po týždni sa vracajú a každý zak, jak ťažko sa nám odtiaľ odchádza. Tak naozaj to je taká oáza sveta. No a čo ešte tak, vám to sú také najdôležitejšie veci. Tu zázraky sa stali, ale tie zázraky zase neuznajú tak, že niekto povie, že bol chorý a teraz už je zdravý. Oni žiadajú aj lekárske svedectvo. Tak jak v Lurdoch, kedy oni to lekárske svedectvo, aj prípadne rentgenové snímky, toto bolo a teraz je ten človek zdravý. Tak v takomto prípade uznajú, že sa stal zázrak, ale najväčšie zázraky v Medžugorí sú tie duchovné. A hlavne to pokánie. Je to skutočne miesto pokánia Medžugorie. Tak to asi tak v krátkosti, keď som mal charakterizovať ako kňaz Medžugorie. No, som tu už 11. rok, čo tu prichádzam a odišiel som do Medžugoria tak, že predtým som chodieval s putníkmi autobusom na jeden týždeň. Hej. Vybrali sa, potrebovali na jeden týždeň, potrebovali kňaza, tak som ich duchovne sprevádzal, spovedal som ich tu, s nimi som išiel hore na križovac, modlil som sa križovú cestu, s nimi som išiel na podbor, toto sú tajomstva svätého ruženca. Ale tu v Medžugorí sú ľudia zo Slovenska, ktorí sa tu povydávali, ktorí tu žijú. A oni prišli s tým, že Slovensko by tu potrebovalo kňaza. Mne sa blížil už dôchodkový vek, ako vtedy to bolo, tak som požiadal biskupa, že by som išiel do dôchodku.
Nepovedal som svojmu biskupovi, že chcem ísť do Medžugoria, lebo neviem, ako by bol na to reagoval. A žiaden biskup do Medžugoria kňaza nepošle, lebo Medžugorie ešte nie je uznané. No a tak som mu povedal, že chcem ísť do dôchodku a som si tak v duchu myslel, ak ma pustí do toho dôchodku, tak to znamená, že Panna Mária chce, aby som do toho Medžugoria prišiel a ak nie, tak budem na fare. Biskup ma pustil, tak som tu prišiel v roku 2007. No a tu som pre putníkov zo Slovenska, spovedám ich, ktorí nemajú kňaza, keď prídu, idem s nimi na križevac, idem s nimi na Podvrdo. No, sväté omše slovenské tu slúžim. Som jednoducho k dispozícii putníkom zo Slovenska. Tak to je asi takto moje poslanie, ktoré je tu v Medžugorí pre putníkov zo Slovenska. Momentálne Slovensko má také, by som povedal, služby v Medžugorí, aký žiaden iný národ nemá. Má tu kňaza, má tu dievčatá, ktorí tu sú a teda prekladajú cudzích rečí pre našich putníkov. Predtým sa dalo, že aj vybavovali stretnutia s vizionármi, teraz už vizionári nejak tých s putníkmi sa nestretávajú, lebo je to tak, že Svätý Otec, a to bol Benedikt XVI, utvoril tú komisiu, ktorá mala sledovať, čo sa v Medžugorí robí, a mali mu to posielať správy do Ríma. Tak tá komisia, keď tu prišla, tak najprv vizionárom povedala, že by sa zatiaľ nestretávali s putníkmi, že by nehovorili, lebo treba to nejak tak posúdiť, že by to bolo také nestranné, tak oni teraz, tí vizionári, sa s putníkmi nestretávajú. No a ten svätý otec Benedikt XVI, tak mu podávali správy do Medžugoria a Benedikt XVI mal kladný postroj v Medžugoriu. Kladný postroj k Medžugoriu mal aj svätý Ján Pavol II. Svätý Ján Pavol II nastúpil na pápežský stolec v roku 1978 a tu začali tie zjavenia roku 1981. A teraz to prišlo aj do Ríma a tu som počul od ľudí v Medžugorí, ktorí hovorili, že Ján Pavol II. Poslal kardinála Ratzingera do Medžugoria. On bol prefekt kongregácie pre nauku viery. Inkognito tu prišiel, aby sledoval, čo sa robí, a povedal svätému otcovi. Tak kardinál Ratzinger tu prišiel, lenže raz, dva bolo po inkognite. Nemci ho spoznali. Ratzinger je tu. No tak už sa nemohol utajiť, ale čo tu videl Ratzinger? Zastupy ľudí, ktorí sa modlia krížovú cestu a idú na križevac. Zastupy ľudí, ktorí sa modlia ruženec a idú na Podbrdo. Zastupy ľudí pred spovednicami. Videl tu obrovské množstvo ľudí, ktorí sú tu na svätej omši, idú na sväté prijímanie. Je tu každý útorok, štvrtok a sobotu adorácia Najsvätejšej Sviatosti oltárnej tu na Medžugorí a sú to tisíce ľudí, ktoré tu kľačia pred Sviatosťou oltárnou. Tak on toto, čo videl, tak toto všetko povedal svätému otcovi. To je samozrejme, že povedal svätému otcovi. Samozrejme, to nie je zverejnené, lebo mal tu prísť ako inkognito. Ale keď toto všetko kardinál Ratzinger zvestoval alebo povedal Janovi Pavlovi II., tak povedal, to je v poriadku. Je to v poriadku. Takže on mal, Ján Pavol II., kladný postoj k Medžugorí, kladný postoj aj Benedikt XVI., terajší svätý otec František, tak on tak, čo tak človek počul, lebo že by on zverejnil alebo ustanovil novú komisiu, ktorá tu sledovala, ale už aj mu posielala správy
do Ríma, ale teraz najnovšie je to, že poveril poľského arcibiskupa Hozera, aby teda bol tu v Medžugorji a sledoval, čo sa tu robí, posielal mu správy do Ríma. Tak Hozer tu už raz bol, ale len krátky čas, a videl toto, čo videl Ratzinger, ale podal svätému otcovi správu takú, že nábožnosť alebo zbožnosť v Medžugorji je kristocentrická. Je to všetko zamerané na Ježiša Krista. Tak toto povedal svätému otcovi, a svätý otec samozrejme sa s tým teda prijal, že tak toto má byť. Ale je tu ešte jedna správa, čo sa týka terajšieho svätého otca. Pred rokom alebo pred dvomi rokmi bol v Sarajeve. Jednu nedeľu ráno do Sarajeva prišiel, stretol sa s ľuďmi na olympijskom štadióne v Sarajeve a večer sa vraciel. Ja som na tom stretnutí v Sarajeve nebol, lebo som katolícky kňaz, bolo tu plno Slovákov zo Slovenska a bolo im treba odslúžiť svätú omšu, ale sledoval som to všetko cez televíziu. No a keď večer sa vracal svätý otec už do Ríma, no tak už v lietadle taká uvoľnená atmosféra, tak tí novinári, že svätý otec, tak ideme tu, letíme okolo Medžugorja, váš názor na Medžugorje. No a svätý otec im povedal vtedy takto, lebo všeličo poprekrúcali. V piatok mám stretnutie s komisiou, ktorá sleduje Medžugorje. Potom stretnutí s nimi vydám vyhlásenie. Lenže prišiel piatok a svätý otec František nejaké vyhlásenie nedal. Teda predpokladáme, že vlastne komisia mu povedala toto. Svätý otec, tu sa nedá povedať konečné slovo, lebo zjavenia prebiehajú ďalej. Sa môže len sledovať, že či je to naozaj v poriadku a správne, ale kým sa neukončia zjavenia, tu sa nedá povedať konečné slovo, či je to pravé alebo nepravé. Tak to bolo zo stanovisko vtedy svätého otca, keď sa vracal stade. Ale potom sme počuli, lebo ja už takto nesledujem tú Medžugorje televíziu, keď bol svätý otec vo Fatime a tie sa vracal naspäť už z Fatimy, tak zase tí novinári teda v lietadle, hej, že svätý otec, tak túto bolo vo Fatime, je Panna Mária, sa zjavuje v Medžugorji, že váš názor, a on vtedy mal povedať svätý otec, že na stole mám asi 20 oznamení, kde sa Panna Mária zjavuje vo svete. A vtedy vraj mal povedať, že Panna Mária nie je poštárka, ale tí nepriatelia Medžugorja to teda zopchli na Medžugorje, že svätý otec povedal, že Panna Mária nie je poštárka v Medžugorji. Ale jednoducho to prekrutili, to nepovedal o Medžugorje, ale keď sa vracal vtedy s Fatými a na reakcia na tie oznamenia, kde má doma, že sa Panna Mária, kde sa Panna Mária vo svete zjavuje. Tak to je asi tak zhruba, čo sa týka Medžugorja. Keď pôjdete a prijete do Medžugorja a pôjdete na krížovou cestou hore na Križevac, alebo teda modliť sa svätý ruženec na Podbrde, tak pred vami touto cestou, krížovou cestou na Križevac, alebo ružencové tajomstva na Podbrde, pred vami tu išlo viac ako 40 miliónov ľudí. Ste v zástupe 40 miliónov, cez 40 miliónov ľudí. Tak to je asi tak
všetko. No a možno ešte nakoniec, bo aj tam vy u vás v Nemecku, že kto príde do Medžugorja len tak na 2 hodiny alebo na nejaké pol dňa, čo sa tu dá vidieť, jak niektorí. Tu sa v Medžugorji nedá nič vidieť. Medžugorje sa musí prežiť. A ak chcete k Medžugorje prežiť, tak na 2 hodiny alebo na pol dňa toto neprežijete. Tu treba prísť aspoň na 1 týždeň, tú atmosféru Medžugorja prežiť, a keď ten týždeň stravíte a máte otvorené srdce, tak z Medžugorja odídete celkom iný. Celkom iný, než ste do Medžugorja prišli. Blahoslavení, ktorí nevidia a veria. Pane, daj nám vieru, ktorá sa bude opierať o Tvoje slovo. Daj nám vieru v Tvoju prítomnosť, v Tvoju blízkosť, v Tvoju sakramentálnu prítomnosť, v Tvoju sviatostnú prítomnosť, Tvoju vôľu, aby si nám bol blízko. Daj nám vieru. Daj nám vieru v Tvoju lásku. Daj nám vieru jaču od našich súmlí. Daruj nám vieru mocnejšiu než naše pochybnosti a než sú pochybnosti sveta. Daruj nám vieru, ktorá nebude chcieť dôkazy, ale vieru, s ktorou budeme konať dobro a hovoriť pravdu. Milovať ľudí, milovať svet, vierovať v životu, veriť v život, ojača našu vieru, posilni našu vieru, prehlb ju a upevni, posilni, učini da uzraste a učini, aby narástla, da ne ostane samo sitna, aby nezostala drobná, ale aby zasiahla celý náš život a všetky naše vzťahy. Da osvietli um. Aby osvietila mysel a oživila emócie. Aby prenikla našimi vzťahmi. Daruj nám vieru, ktorú mal Tomáš. On je pustil tebe u središte. Povúkal se na ruku. Vieru, ktorú ťa pustil do svojho stredu. Vieru, ktorá jednoduchými slovami bola vyslovená: Pán môj a Boh môj.